Olá, olá, Battlefield volá. Mali sme menšie lirické okienko na začiatok tohto videa, aj keď moja lirika v tom predchádzajúcom videu bola otrasná, čím sa vám chcem ospravedlniť. Dúfam, že to bude z videa na video lepšie. Proste tá hlava myslí niečo dopredu, čo by som chcel rýchlo povedať, potom sa zaseknem a už potom neviem, čo som chcel povedať, musím zase hľadať slova. Hráme hru, vítajte pri ďalšom gameplayi na hru Battlefield Hardline. Ako som avizoval tú predošlú časť, ešte aj túto sa ocitneme tam, kde som to už točil. To vám potom poviem, že odkiaľ to už bude točené, takže už nebudem vôbec tušiť, čo sa deje, čo sa nedieje, čo sa bude diať teda. Takže ideme ďalej. Dúfam, že sa vám ešte predchádzajúce video páčilo. Dúfam, že zanecháte aj na tomto nejaké tie lajky a odbery na YouTube, aby sme vedeli, že sa to oplatí a že máme točiť ďalej. Máme tam aj Oriho, aj ten by si zaslúžil zo pár lajkov určite. Dobre, poďme sa teraz venovať tomu Battlefieldu. Ideme pokračovať ďalej v príbehu s tetou. Ocitli sme sa v koži samozrejme Nika Mendozu, ktorý je z protidrogového a zatiaľ nevieme prečo, ale v úplnom začiatku videa hry sa ocitol vo videu v oranžovom mundúre, čo naznačuje, že sa asi dostal na inú stranu zákona, za akú teraz hráme, a dúfam, že sa to v príbehu čoraz ďalej a ďalej dozvieme, že prečo sa takto stalo. OK. Teraz už naozaj ideme hrať a ideme sa do toho pustiť. Máme stlačiť kvečko, vytiahnuť skener. Takže ťaháme skener. OK. Približiť, áno. Sa to dá rolátkom. Normálne. Ale čo teraz? Aktuálna lokácia, škola. Sice tom to už hral, ale vôbec... Nie že vôbec, tuším niečo, čo sa má udiať, ale... Aktívny sken, pasívny sken. Neviem. Neviem, kvečko. Aha, takto, áno, jasné, označovanie. Označovanie subjektu. Podržením ľavým analyzuje. Áno, už sme rozpoznali nášho kumpána. Približiť skener rolátkom, to už vieme, na to sme už prišli, keď sme skúšali, že čo sa má diať. Ešte stále sme ináč v tom prologu. Zatiaľ je to asi všetko len o tom, že sa to učíme, teda ukazuje nám... And we're in. Come on, Tap, lead us to Tyson. I don't recognize any of these guys. Just keep on that scanner. Figure out who we're looking at here. You know what I'm saying? I wish we could just go back. That thing's equipped with a digital shotgun mic. Scan around and listen in. Odemčené nové ruční zbrane. Keď na nich namierime, tak nám skenuje čo? Rozprávajú splnenie úkolu 500. Tap? What are you doing here? That
That's Tyson. Scan him. We need proof he was here. Shit. There's no line of sight to Tyson. I'm just doing what I'm doing. Maybe he'll move. Don't go around asking for me. Shit isn't safe right now. Tyson, just one more. Please. Just have a seat. I'll see what I can do, all right? No problemo. No problem at all. A, niekto prichádza. Rovno dve autá. Možno tu bude prebiehať nejaký drogový obchod, ktorého my budeme svedkami a zatknem všetkých zločincov. A vidíte, v robote nás povýšia. Oh. Tak toto na obchod veľmi nevyzerá. Dobre, ideme na to. Oka, cicka. Tak, už cítim nejakú akciu vo vzduchu. Aha, tam už sú. OK, teraz. Nejdem vyťahnuť zbraň, mám tam vybehnúť, alebo... No, jasné. Vyťahnutím odznaku zastavíme až troch nepriateľov. Ukazovateľ ostražitosti sa pomalu plní s rostoucím nebezpečím ze strany podezrelých. Máte li v úmyslu zaknúť podezrelé, behem priblížení myšte... Na všechny, aby se... Aha, striedavo musíme mieriť na každý zvlášť na jedného, potom na druhého, aby ten náhodou, na ktorého nebudeme mieriť, že budeme zameraní len na jedného, tak aby nespravil náhodou nejakú blbosť a nevytiahol nejakú pištoľ, ktorou by nás odkrágľoval. Takže... Jeden, druhý... A chlapci, žiadne hlúposti. A... Vidíte, ukazovateľ? Čo je, fešáci? Zneškodniť, jasné, zneškodníme ťa. Jeden už je. Dobrý postrek, dievčina. Erko, vziať. Bude to lepšia zbraň? Koľko máme do toho nábojov? Tu máme... 18 a 14 a tu máme i 32, ale možno keby sme videli nejaké No nič, vyskúšame tu jeho. OK, čiže keď ho neusmrtíme, tak dostaneme nejaké všetky odmeny, ktoré zatiaľ nevieme, ktoré sú. A oskenové analýzou subjektu zistíte, že jeho zda ide o hledané osoby. Seznam hledaných osob nájdete v nabídce pauzy. OK, takže dáme pokračovať. Idem oskenovať. Yeah, we got them all. Checking for Tyson's body now. Suspect is 1027 in nearby 13. We're grabbing all the hot shot we can find. I'll let you know the hall, alright? Talk later. No, neviem. Dobre, tak ale ideme ho... musíme ísť potichu na nich. Musíme sa zohnúť, lebo toto je asi dosť, oni už aj predtým... sa mi zdalo v nabídce pauzy. Záznamy o prípadoch? Kent. Aha, hľadané osoby, áno. Dobre, tak toho by sme mali.
Už predtým som v prvej časti si všimol, že keď ideme takto za nimi, takto, v poslednej chvíli sa otočia, musíme asi ísť potichu a takto a tak ich dostaneme. OK, však to si všetko vyskúšame. Vyskúšame tento náš skener ešte. Tohto nejde analyzovať. Nevadí. Ale ostanú označení, čiže sú oskenovaní. To je v pohodičke. Okej, tohto jedného by sme mohli ísť dostať ešte. Tu som ešte bol, takže teoreticky viem asi ako na to. Ani hnúť. Myslím si, že budeme tu robiť rozruch. Nie, nebudeme ho zatýkať, rovno ho eliminujeme. Tak, super. Toto už má. Za sebou, áno, 36 už máme, zobrali sme aj od neho, takže už sme na tom istom. Ako by sme boli s tou našou policajnou zbraňou, ale keďže gangsterské zbranie sú v každom prípade určite lepšie, tak ideme behať s ňou. Vykloniť, áno, toto som chcel. Mám, Kde je? C-čkom bola tá nábojnica? C-čkom, áno. Lákame ho, áno, diečko. Stop! Now! Police! Ani sa nehní. Jasko, zneškodniť, áno, super. Dobre, ďalší fešák. Na holenie, kde by sme ho našli? A, niečo mi to píše. Vziať. Podržať zase ďalšia. Nie, to sú náboje, aha, viac toho nemôžeme mať. Takže preto nám to tam vypisuje, OK. Dobre, ideme ďalej, neviem čo je... Však, to stojí tam. Freeze, police. Son of a bitch. Ó, fešáci. Toto sa robí. Na policajta strieľať. Chlapci. OK, ideme si zobrať. Tento fešák nám tu poskytne. Musíme si prebiť. Nie, však to bude... Nie. OK. Neviem, snažil som sa zistiť, čo znamená táto šípka na mape. Zatiaľ neviem. Ak by ste to vedeli, kľudne mi to môžete niekto napísať, že som tupý a ako batoh. Niečo neviem, čo to tu je. Aha, označí to zbranie. Označí nám to zbranie. Dobre, dievčina čaká. Tá, takže asi máme ísť týmto smerom. Ideme. Použiť paralýzer. Jasné, že použijeme paralyzér. Oh.
Jajajajajajaj, no tak toto by som nechcel. Nechcel by som to dostať paralyzerom. Tam je na nič. Zatiaľ. A ale zistím si týchto ďalších. Tam. OK. Určite to schytáš aj tento paralyzerom. Ej, ha. OK, dostali sme ich. Dobre, toto ideme dnu. Najlepšie vybavenie hre sa vám odomkne s rastúcim hodnotením experta. Každá odlišná úroveň sprístupňuje novú kategóriu zbraní vybaveného alebo modifikácie. Vybavenia alebo modifikácie. Dobre, teraz tam som tuším mal úroveň 2. Pri jednotke sme dole získali tie zbranie. Pri 5-ke, 50-ke, aha. Čiže čím sa nám bude zvyšovať tá úroveň, tak tým lepšiu zbraň a vybavenie a niečo dostaneme, čo budeme môcť potom ničiť našich zločincov, ktorí fičia na drogách momentálne a tak. My sme sa rozhodli to tu vyčistiť mesto od drog. Vytiahnuť skéner. Dobre. Takže ťaháme skéner. A tu máme nejakú lupičku. Podržením analyzovať. OK. Dobre, takže nejaké záznamy o prípadoch sa nám ako by som to proste, keď nám to zavibruje, tak niekde na blízku máme nejaký dôkaz, ktorý nám treba zanalyzovať a môžeme si ich potom pozrieť, keď stlačíme tabko. Skúsime teraz, áno, že máme nejaký dôkaz. Bližšie informácie. Okay, pokračovať. Tyson's too organized for his own good. You have no idea. Dobre, takže jeden dôkaz máme. Ideme hľadať ďalšie. Keďže ja som to už hral, takže viem, že ešte nejaké tu musia byť. Jasné. Jasné, pamätáme. A, pardon. Jedno. Aha, musím stlačiť escape. A tak. Alebo kvečko. A tap. Ne. Alebo. Takto, tap. Dobre, už asi to nebolo nič, tuším, že to bolo jasné. Tu analyzujeme. OK, malo by to byť vyriešené. Nájdené dôkazy 3 z 3.
odomknuté nové revolvery, OK, a dievčina... Dievčina nám našla nejakú tajnú chodbu, do ktorej sa ideme pozrieť. OK, OK, OK. Budeš mi kryť chrbát, moja. Stále zabudnem, ako sa volá. Kai, tuším. Kai. Otvoriť notebook. Dobre, už nemáme nič, takže ideme na to. Kai, áno. You cops led them right there, didn't you? Sorry, but you're the asshole they were trying to kill. Hello, Tyson. Oh, hell. This just got worse. Hey, your friend Tap took off. I think all your guys are dead. Fuck! Look. These aren't my guys, okay? Occasionally I throw product their way. Who's trying to kill you, Tyson? Yeah, that's not something you're typically told ahead of time. Tell us where you are. We can protect you. Sorry, but I doubt that. Damn it. Now what? Tyson's dead if we don't get to him first. CP, this is 13. We need a trace route on an outgoing IP connection. 13 trace in progress. And we're connected. Give us a few minutes, 13. Copy that. Let's go. They're gonna need more than a few minutes. Dobre, takže potade to som to hral, odteraz už ideme úplne akoby na novo, už vôbec neviem, čo ma čaká, kde čo mám hľadať, kde budú aké dôkazy, ani nič, takže ideme si to konečne užívať, dúfam, že si to užijete so mnou, nie že by som si to predtým neužíval, ale už som to hral. Ale v pohodičke, nemal som s tým problém si to zahrať ešte raz. Zatiaľ to vyzerá tak, že si to možno nejakej budúcej dobe zahrám. To ešte skonštatujeme úplne na konci. Takže ideme na to. Dievčina, dobré. Kto vie, aké farby má pás z karate? No to vieme aj my, že musíme odtiaľto. Ale poď, dievčina. A my zase dole. Dobre, takže už vieme, že keď nás hľadajú a prehľadávajú miesto, kde ma naposledy počuli, tak to bude označené oranžovým kruhom, čo je toto. Čiže keď tam zašuštíme, označí sa to a oni tam pôjdu. Ten, čo nás hľadá, bude mať nad hlavou otáznik. Dobre, OK, v podstate, že sa im máme vyhnúť a keď nás nebudú vedieť nájsť, tak pôjdu niekde inde alebo sa asi vrátia na svoju pozíciu. OK, ideme ich vyskúšať. Ideme ich skúsiť zatknúť. Pešako. Aj... Keď sa nám to veľmi nepodarilo, no poď, nebraň sa. Aj tak ťa čaká to, čo ťa neminie. Super. Tu je síce ešte jeden. Niekde. Ten má brokovnicu, ja ti dám taký shit. Tu máš. Poď. Už je po ňom. Ešte tam niekde pobehuje. Máme to znázornené červeným. Skúsim si... Niekde tu po mne vykrikujú. Pekla, kde je? Aha, vidíte? Teraz sa označil ten kruh. Tam aj idú hľadať. Dobre, ja som mimo, ja by som si potreboval... Dobiť a to bude
asi hore. OK, nevadí. Zatiaľ prebijeme. Nie je toho. Nie je toho. Tých nábojov až tak málo. Ale čo znamená tie tri šípky? Či tie tri čiarky nad ním, to nevieme. Pokúsime sa ho. Zatknúť. Oh, tak to nie, nevyšlo nám to, nevadí. Bum. O jedného sráča sfetovaného menej. Má to chudák za sebou. Takíto nemajú aj tak dlhý život. Nevadí, ale tu by sa to malo dať obehnúť, tuším, odtiaľto som prišiel zozadu. Áno. Skúsime to tadeto. Použijeme skener, kde si? Tu je, aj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 
Áno. Je to tam. Do auta. Počkaj, dievčina, ja by som kus tuto si dobil, OK. Do auta, do auta. Kam do auta? Aha, tam to máme označené. Toto bude naše auto, áno. Áno, áno, toto je naše auto. No, mohlo to byť na to, že mám policajný výcvik aj lepšie. Myslím v hre policajný výcvik, keďže som policajt. Alebo v roli policajta. Zabúchať na dvere, no toto už bolo. OK, ideme opäť na to. Vykopni to, OK, tak to vykopneme. Prásk. Je to je on. Something tells me you've got your civil liberties memorized. We're not here to arrest you. You need to go now. Let me get my stuff. Ja, nie, to sa vám podobá. You know how I spend my day? Ba, je to, no, ne, Tyson, je to on. I've been a street guy a long time. Lately everybody's fighting everybody. If there's a wrong side, I seem to be on it. That's all I know. Look, can we talk about this someone? Oh. Ona to dostala. Ve podržením vyviniete tlak. Deštrukcia, toto je na toto je ten Battlefield. Všetko sa tu bude rozpadať. Rozstrieľame to tu. Pištolku máme, revolverik máme riadny. Guľky nám lietajú okolo. Dievčina nám pomaly odchádza. Šmejde. OK. Preber sa, dievča. OK, tak máme prvú prestrelku za nami.
Pred nami je druhá epizóda. Dobre, tu si to video ukončíme. Ďalšia epizóda začína o 10 sekúnd. Prihlásime sa už potom v treťom videu s druhou epizódou, tak sa majte pekne. Nezabudnite olajkovať video, zdieľať môj kanál s názvom Kanál HP na YouTube a takisto môžete olajkovať moju stránku na Facebooku, ktorá sa volá takisto Kanál HP. Budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Majte sa pekne a pekný večer.